Dámy a páni, milí priatelia, vítam vás pri novom dieli rozhovore s pani dekankou Ľudmilou Čabijovou. Zdravím vás, pani dekanka. Dobrý deň. Tentoraz budeme hrať Kreša tiež. Bude to vlastne taký skôr už nie autíčka, ani nie bitky. Bude to, že budeme spolupracovať s pani dekankou, aby sme dosiahli nejaký cieľ a dokončili nejakú misiu. Pani dekanka, akú máte skúsenosť s hrami a hlavne s Krešom? Tak ja mám celkom rada hry. Myslím si, že som dosť súťaživý typ. Nemyslím len takéto hry ako Kreš, ale aj celkovo hry spoločenské, ako rodina veľmi rada hrávame. Radi hrávame, neviem, aktivity sú asi taká topka v našej rodine, ale veľmi veľa času trávime napríklad aj so žolikmi. Čo sa týka Kreša, tiež asi tých pár rôčkov dozadu, 15 rokov asi, kde sme to celkom slušne drvili, dalo by sa povedať, ale teda žiaľ, vidím, že tie schopnosti sa už pominuli a už sa hra teraz neviem. Áno, my sme si s pani dekankou samozrejme zahrali nejaké to kolečko, aby bola zabehnutá v tých, hlavne vo vládaní a v tom celé, ako tá hra vlastne funguje. Aký máte pocit zatiaľ konkrétne z tejto hry? Som veľmi rada, že ste so mňou a že môžem v tej hre na vás vyskočiť a že budete môjim ochráncom. Čiže ja sa spolieham na to, že mi v podstate pomôžete. Ja som, konkrétne to už nie je môj ročník. Táto hra je tu skôr ročník môjho brata. Že a váš brat má koľko rokov? On má 14-15. To je moja dcera. Čiže no, áno. Čiže oni to ešte tak možno zažili. Ja už som sa len pozeral, čiže nejak tak. No ale uvidíme, ako sa nám bude dariť. Čiže rovno môžeme aj začať. My už sme, tuším, že v nejakom štvrtom kole, keďže už sme dvaja. Pani dekanka je biela, ja som vlastne ten farebný Kreš. Teraz ideme skákať? Áno, ale čiže tu nás je toto. Klasicky tie, čo som sa naučil. Že rozbehnúť a ideme. Áno, krížiky. Jaj, dobré. Nevadí. Takže nevadí. Ja som spadla. A čo som zle robila? Môžete tie krížiky stiesla. Teraz môžete ten kruh hore stlačiť. Aha, zase áno. Teraz ste na mne, čiže môžete zase stlačiť. Dobre, ten takže krúžok. Ja by som rada ostala pri vás. Dobre. A teraz ich mám byť, Teraz len štvorcom vlastne sa bijeme. Štvorcom? Pani dekanka, samozrejme, no. Táto hra je aj vlastne tento rozhovor a relácia je aj o tom, že vedieme nejaký rozhovor popri tom, ako hrajeme. To sa dá? Áno, dá sa. Pre mňa je to asi najťažšie zatiaľ do všetkých. Ale tak ako sa vám páči, lebo ste vlastne čerstvá dekanka, dá sa to tak povedať, len pár mesiacov vo funkcii. Ako sa vám to zatiaľ pozdáva? Je to určite náročná práca? Je to náročné, s tým, že som bola niekoľko rokov prodekankou, takže viem asi, čo tá práca obnáša, ale je to náročné aj fyzicky, aj psychicky. Naozaj. To vám naozaj verím. Ale ja teraz už neviem vôbec, kde som. Ja to neviem aj odpovedať. Aha, na ňom hore. Stále ste na obrazovke. Áno, dobre. Ja sa k vám pripojím, ja som bohužiaľ zomrel. A teraz vlastne... Aha, toto sa to bude točiť. Sa tu budú otáčať tieto... Môžem skákať? Trojuholničky. Počkajte teraz. Vy teraz neviete skočiť, musíte sa odpojiť od neho. OK, to je ešte ťažšie, než som si myslel. Skúste na to skočiť. A nemôžem na vás skočiť? Môžete dať dobre, takže... krúžok. Ja, nie. Dobre, takže... Môžete dať krúžok. Ja, dobre. Takže... OK, a teraz ste na mne. Dobre, a teraz sa vám môžete pýtať. A... keď... Čiže pýtal som sa vás teda, že ako sa vám páči v tej funkcii a možno aké máte plány pre školu a hlavne možno pre celkovo pre FMK, že či máte nejaké plány, ako zlepšiť možno kvalitu výučby alebo celkovo len fungovanie. Samozrejme, tých plánov je veľmi veľa. Čo sa týka aj zlepšenia priestorov, možno, že ste si všimli, trošku sme zmenili a upravili niektoré predmety. Respektíve sme zvýšili počet ľudí z externého prostredia na fakulte.
A čo je taká veľmi veľká výzva, chceli by sme trochu zlepšiť priestory v jame, aj na skladovej. Akurát dneska prišlo nejakých asi 26 nových počítačov, takže chceli by sme vymeniť počítače. A ak teda všetko vyjde, tak chceli by sme začať stavať nové priestory tu na skladovej. Teraz som na vás? Áno. Dobre. Čiže ak budú na to finančné prostriedky, ak vyjde vlastne nejaké dotačné finančné prostriedky, tak by sme chceli urobiť nastavbu na skladovej a potom aj prístavbu. Ale naozaj je to hudba budúcnosti a myslím si, že to štvoročné funkčné obdobie, ano, na ktoré som zvolená, teda myslím si, že sa to ešte asi nezrealizuje vlastne, zatiaľ. Môžete byť zvolené počas dvoch, nie? Áno. Stretli ste sa už vlastne s niečím zatiaľ tak, že vo funkcii, čo ste už zmenili, niečo radikálne, už ste podstúpili, možno, čo si možno študenti nevšimli? Keby to bolo radikálne, tak by ste to všimli, si myslím. Ešte tie tri mesiace je naozaj veľmi malá doba, čiže skôr takými menšími krokmi asi pôjdeme. Také radikálne, čo by sme možno chceli od toho nového akademického roku, možno ten systém voliteľných predmetov trochu inakšie. Skôr také menšie zatiaľ kroky, ktoré sme urobili. A to radikálne je asi, že sa vlastne zmenilo v podstate celé vedenie. Zmenili sa niektorí vedúci katedier. Máme nových prodekanov, takže asi tak. Asi toto je také najviac. A ste s nimi spokojní, hej, s prodekanmi? Áno, veľmi som. Veľmi mi pomáhajú. Veľmi som spokojná. Pani prodekanka Mináriková v podstate ešte je prodekankou do konca marca. Ju potom vlastne strieda pani doktorka Mendelová. Ale teda verím našu ďalšiu spoluprácu. Sme naozaj na seba veľmi zvyknuté aj naviazané, takže by mi bolo veľmi smutno, keby išla niekde ďalej. Takže verím, že bude naozaj po ruke a že pri tom všetkom, čo budeme potrebovať, pomôcť a rozhodovať, že nám pomôže. Ja neviem odpovedať aj hrať, vy to viete? Nech sa páči. Ja som prvou absolventkou tejto fakulty a my sme... Vy ste študovali marketing, hej? Ja som študovala marketing, áno. Ale my sme nemali ako naozaj v podstate nič. Nič tu nebolo. To už pán Višňovský na minule spomínal. A to on ešte podľa mňa niekoľko rokov, nie že podľa mňa určite, ale my sme v podstate nemali nič. Iba výučbu do 6:30, do večera veľmi veľké okná, málo pedagógov, čiže naozaj vidím, že veľmi veľa vecí sa akože pozitívne zlepšilo za tie roky. Čiže my už sme vlastne možno... Toto je už prepich, čo tu máte. Že generácia, ktorá už dajme tomu, že celkom dobre na tom, ale samozrejme ešte sa to dá oveľa vylepšiť. Určite veľmi veľa vecí, však keď ideme do iných škôl, do iných krajín, tak vidíme, aké sú možnosti. Teraz sme momentálne v čase pred schváľovaním rozpočtu, takže budeme sa snažiť teraz trošku šetriť na to, aby sme pre tie naše ďalšie generácie vybudovali nejaké priestory. Tak uvidíme, no. Čiže sme dokončili kolo a skončili sme horšie ako to minulé, to ešte mimo záznamu, lebo to sme skončili, sme v bronzové, teraz sme nemali vlastne žiadne. Nevadí, pokračujeme, stlačíme krúžok a ideme ďalej, nevzdávame sa. Dobre, teraz ste na mne. Myslíte, že ste dobrý učiteľ? Nemyslím si. takže som nedostala pochvalu. Ale akože vám to ide super, ale nemyslím si, že som dobrý učiteľ. Tak o to ako ste ma tu už... Čiže... Teraz vyskačiť, no, aj? Môžete sa odpojiť. Á, zase môžem skočiť ja. Uvidíme, no, dobre, či som dobrý učiteľ. Čiže vlastne zase s rozbehom. Môžeme sa rozbehnúť. No dobre, poďte prvý. Čiže 3, 4, poďme. A stlačete. A už len stlačame, stlačame. Nie, ide. Vidíte, vy ste spadli. Ako môžem byť dobrý učiteľ, keď ja som zomrel. Dobre, tak ja musím teraz lepšie ako vy. Áno, teraz. Čo teraz? Vy ste na mne? Áno. Poď. A vy ste stlačili krúžok, čiže ste na mne. Ale sme prešli. Áno, prešli sme.
Daniela, vy ste v Senáte. Vy by ste čo chceli zmeniť na fakulte v rámci, alebo vo vašej pozícii, z vašej pozícii? V mojej pozícii? Tak ja som hlavne sa dostal do toho Senátu, tak možno, že ani som s tým veľmi nerátal, ale samozrejme už mám tam nejakú zodpovednosť. Zatiaľ, čo som sa spýtal študentov, tak sme to vlastne už aj my mimo Senátu, teda ste si pozvali nás študentov zo Senátu, diskutovali sme o tom, čiže sú nejaké veci, samozrejme, ktoré by sme chceli zmeniť, ale väčšinou asi tie voliteľné predmety, lebo všimol som si, že veľa tých voliteľných predmetov je práve takých, človek nevie, čo má od nich očakávať. Je tam len názov, možno nejaký krátky popis, ale väčšinou sa to nerovná tomu popisu. Úplne ideálne, čo by sme chceli, my by sme veľmi chceli, potrebujeme na to dosť veľa odvahy a študenti veľmi veľkú disciplínu, aby si študenti sami mohli navoliť rozvrh. To znamená, že oni sami si vyklikajú nielen voliteľné predmety, ale aj povinné. Čiže keď máte, ja neviem, masmediálnu informatiku 10 krát za deň, tak študent si sám vlastne zvolí, na ktorú masmediálnu informatiku bude chodiť. A potom bude nadávať sám na seba, že ako si to navolilo, jasné. A nie v podstate naraz, že má okna. Tak to by sme naozaj chceli. To každý študent si myslím, že zisti. Sladšie krúžok. Aha, teraz ste spadli. Nie, teraz ste zomreli. A ja vám hneď nadviažem na to, že veľa mojich aj spolužiakov si zmení. Zmení si vlastne svoje voliteľné predmety len kvôli tomu, že mu to nevyhovuje. Lebo je to práve v ten deň, kedy možno už nepočítal s tým, že bude mať školu. To ma niekedy aj veľmi mrzí, lebo naozaj mnohé predmety sú podľa mňa veľmi zaujímavé a veľmi potrebné pre študentov a v podstate oni na nich nechodia len preto, že chcú mať voľno, to by som povedala zle. Mnohí pracujú, čo zase chápem, ale ja neviem, napríklad odborný jazyk sa im vždy zíde, alebo neviem, online marketing. Čiže chápem aj študentov, ale zase potom akože tá druhá strana je, že tie predmety sú pre nich potrebné. Jasné. Potom často sa stáva, že ten rozvrh robíme pre také fiktívne skupiny, lebo nevieme, že koľko študentov v podstate sa odhlási z toho daného predmetu za tie 2 týždne. Kľudne inak sa pripojte, lebo nie ste krúžkom, sa pripojte do hry, pohrajme. Kde som teraz? Sebou. Teraz ste na mne. Aha, ale takže ja vám... No však krúžkom preč. Počkajte, ja vám tu na jedného omráčim, nech sa páči, môžete na neho skočiť. Krúžkom, výborne. Však už, vy už vlastne to ovládate. Môžem vám dať kópiu tejto hry a do kancelárie vám dáme PlayStation. Ako neviem, či je to pochvala, že po hodine som zistila, že krúžko mám na ňo vyskočiť, ale tak dobre. Však akože... Akože vy ste skromní, uspokojíte sa aj s málom. To som rada. Vy vlastne ste vyštudovali odbor marketingu. Marketingovú komunikáciu, áno, študijný program. V tom čase sme my nemali akreditáciu na doktorandské štúdium, tak som si doktorát robila na Technickej univerzite vo Zvolene a na katedre marketingu. To bolo celkom náročné, si myslím. Náročnejšie, ale potom, ako teraz majú študenti u nás? Nie, že porovnaní s našimi, ale s tým, že som nevyštudovala ten odbor, lebo to boli odvetvové a prierozové ekonomiky. A drevárska fakulta a mikroekonómia, makroekonómia, z toho som mala štátnu skúšku a predsa tento náš študijný odbor nie je tak zameraný. Jasné. Takže asi preto to bolo také náročnejšie, ale aj vďaka mojej výbornej školiteľke, pani profesorke Zauškovej, ktorá teda pôsobí teraz aj na našej fakulte, som to zvládla. A potom som si vlastne robila habilitáciu a to už som si robila u nás na fakulte. A mali ste aj iné školy vlastne, ktoré ste si chceli vybrať mimo FMK? Áno. Že ma zaujímalo, že čo ste chceli robiť. Čo si myslíte? Neviem, mne príde ti taká učiteľka. Ale presne. A ja
Chcela som ja pôvodne študovať na filozofickej fakulte slovenský jazyk a anglický jazyk. Presne by som si typoval. Áno. Slovenský jazyk. Tak presne tak, áno. Teraz zase veľmi ťažké. Skočíme a posnažíme sa preletieť. No dobre, poďte prvý. Dobre, čiže skáčem. Tlačam. Je to riadne ďaleko, to sa posúva, či nie? Nie, len pohľad, hej? Ježiš, spadol som, no, nevadí. Drahý. Skúste to vy teraz, no, skočte. Dobré, musím byť lepšie ako vy. Áno. No, a tlačte. A... Nejdeš! Mimo ste išli, nevadí. A zomrel som, skúste ho zabiť, skúste ho všichni. No, dobite ho. No, však ho bijem. Nie, nevyskáčete. Ja, však ja čím ho mám biť? Aha, viem. Dobre, OK. Už som ho zbila? Áno. A čo teraz? Teraz ideme rýchlo rozbiť tam. Počkajte, nebite, už ma nebite. Už ma nebite. Dobre, no tak. Tieto masky. Teraz? Skočiť na neho? No, dokašľali sme to, nevadí. Dokašľali sme to. Máme tu dekanku, je to veľmi ctený hosť, zatiaľ najväčší, taký v rámci našej fakulty, a preto sme si pripravili aj taký špeciálny možno formát alebo taký dodatok do toho rozhovoru, že každý ďalší nasledujúci hosť si bude musieť zahrať aj teda hru Gran Turismo 4 a presné kolo, ktoré je Motorland s presným autom, ktoré je Fiat Punto, kto bude mať najlepší čas za to kolo s tým autom, tak sa dostane na našu tabulku slávy, ktorá zatiaľ bude obsahovať len čas pani dekanky. Áno, ďakujem. Pani dekanka, ste pripravená? Určite nie veľmi dlho. Pani dekanka, ste pripravená? Nie som pripravená, ale tak poďme. Tak slarší kríži. A toto sa nedá pripraviť. Nech sa páči. Idem? Áno, už ste. Môžete ísť. Dobre. Ošatovali ste, jemne. Snažte sa trošku rovno ísť. Snažím sa rovno aj jemne. Vy máte aké auto? Peugeot máte. Keby som mal Peugeot, tak možno, že by to bolo lepšie. A tak aj to Fiat Punto, to je malé šikovné auto. Samozrejme, nie sme sponzorovaní. Šikovné je, myslíte si, tak auto je šikovné, ale ja nie som šikovná. Koľko rokov už máte vodičak? Dlho, od 18, takže to je koľko rokov? Veľa. Ja si mi dovolím tipnúť. Ani teraz ja neviem ráta, takže vám nepoviem. Ale viete čo, som trošku lepšie ako minulé. Ak ste prvá absolventka, to znamená, že už... Už dosť. Áno. No, ešte doľava. Už aj brzdíte. Doľava je mne. Rovno. No ale stále ste pod minútou, ešte keď trošku pridáte, tak... Aj by to mohol byť jeden veľmi dobrý čas. Ak to bude do minúty 20, ja si myslím, že to bude skvelé. Neznervoznujte ma. Ja som ticho. No. Pekne! To bolo dobré. Sa to aj naučím. Áno, poďme. Rovno, poď. A minúta 19 sekúnd. Takže 721. Do minútu 20, áno, dobre. To bolo akože do minúty 20, takže som ja som spokojný. Kolo bolo dokončené. Pani dekanka skončila do minúty 20, čo ja som hovoril, že to bude celkom dobrý čas. Tiesne to minula, ale samozrejme je tu na našej tabulke, alebo áno, tabulke slávy, nazvime to zatiaľ. A pani dekanka, ako sa vám páčil tento rozhovor?
Veľmi pekne, som prvá, takže to veľmi teší. Myslím spokojná. Si, že dlho nebudem, bol to úplne super, nikdy na to nezabudnem. Veľa ste ma naučili, Daniel, dneska, ďakujem. Aspoň v tých videohrách. My vám prajeme všetko dobré, už či v tom vlastne dekánskom pôsobení, alebo len v bežnom živote, takže všetko dobré a učíme sa s vami. Ďakujeme, že ste si pozreli tento diel, dajte like, odber a v prípade popisku videa ešte nájdete aj ďalšie aktivity, s ktorým sa náš tím teda podieľa. Majte sa. Dobrý.